Ahojte, volám sa Majky a práve prebieha nábor animátorov do CK Vida. Ideme sa teraz pýtať tých našich, prečo je táto práca najlepšia. Ahoj Luca, prečo si sa rozhodla stať sa animátorkou? Pretože som tábory navštevovala ako dieťa a nikdy som sa toho nechcela vzdať. Ahoj Fanny, prečo si myslíš, že by sa ľudia mali zaujímať o prácu animátora? Pretože si myslím, že je to vždycky najkrajšie strávený čas počas leta, kedy človek zažije veľmi veľa zábavy a spozná úplne krásne detské dušičky. Ahoj Doby, prečo si myslíš, že by sa podľa teba mal niekto stať animátorom? Znáš co, spoznáš kopec skvelých ľudí a vybuduješ si s nimi super zážitky. Ria, povedz nám, čo ťa baví najviac na tejto práci? Najviac ma na tejto práci baví, že naozaj každý deň je iný. To znamená, že každý deň zažijem niečo úplne nové, niečo, na čom sa môžem smiať potom ďalší týždeň a vždycky sa niečo nové naučím. Takže to je úplne krásne podľa mňa. Hruška, povedz nám, prečo si sa rozhodla stať sa animátorkou? Alebo chcem deťom prinášať to, čo mne moji animátori prinášali, keď som bola dieťa. Kori, povedz nám, čo ťa najviac baví na tejto práci? No určite to, že zažívam zážitky, ktoré sa mi prenesú aj do ďalšej sezóny a veľmi sa teším na tú sezónu, že teším sa na animátorov, na nové decká a je to všetko taký pekný zážitok, ktorý si nosím v srdiečku.